Týždenník Aktuálit venovaný podujatiam spojeným s tajomnou levočou 2022 otvára reportáž zo slávnostného mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo minulý piatok netradične v átriu mestského divadla. Odovzdávali sa na ňom mimoriadne ocenenia mesta, čestné občianstvo, cena mesta a cena primátora mesta. Napriek neľahkej situácii sú medzi nami osobnosti, ktoré vo svojej tvorivej práci nepoľavili ani na chvíľu a ich výsledky hovoria za všetko. Preto práve dnes oceníme jednotlivcov i kolektívy, ktorí hodnotou a kvalitou svojho diela neustále reprezentujú naše mesto, nielen doma, ale i v zahraničí. Udelením týchto cien vám ďakujeme za prácu v prospech nášho mesta, za dosiahnutie vynikajúcich výsledkov v rôznych oblastiach a za príklad mladým, že sa oplatí robiť dobré skutky pre našu spoločnosť. Najvyššie ocenenie čestné občianstvo mesta odobrené hlasovaním v mestskom zastupiteľstve bolo tentoraz udelené dvom osobnostiam, ktorých životná púť začala v Levoči, prípadne s ňou úzko spätá. A to je práve prípad zrakovo handicapovanej lyžiarky magisterky Henriety Farkašovej. Za osobitný prínos v oblasti rozvoja slovenského paralympijského športu, mimoriadne úspechy v zjazdovom lyžovaní a za šírenie dobrého mena mesta Levoča a Slovenska v zahraničí. Henrieta Farkašová sa do zjazdového lyžovania zamilovala počas lyžiarskeho výcviku ako 17-ročná študentka Spojenej školy internátnej, kde si jej nadanie i talent pre tento šport všimol telocvikár Štefan Blažo. Jej vynaložené úsilie a tréningy priniesli už o 3 roky medailové úspechy. Postupne až na 4 paralympiádach po sebe získala spolu 9 zlatých medailí. Ďalších 16 zlatých priniesla zo 6 majstrovstiev sveta. Pre neprítomnosť ocenenie za ňu prevzala poslankyňa Eva Chalupecká, no Henrieta Farkašová svoje poďakovanie tlmočila prostredníctvom videodokrútky. Je mi veľmi ľúto, že nemôžem s vami stráviť osobne tieto chvíle, ale rada by som sa vám aspoň takto spoza kamery prihovorila pár slovami. Veľmi milo ma prekvapila nominácia na čestné občianstvo mesta Levoče. Nakoľko Levoča je taká moja srdcovka, tu som strávila jedno z mojich najkrajších období v živote, takže naozaj som veľmi poctená. Druhým oceneným v kategórii čestné občianstvo bol inžinier architekt Pavol Mikolajčák. Za šírenie dobrého mena Levoče a Slovenska v zahraničí a medzinárodné úspechy v oblasti architektúry. Pavol Mikolajčák vychodil základnú a strednú školu v Levoči. Architektúru študoval na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave a následne aj na Technickej univerzite vo Viedni. Po 2 5-ročných pôsobeniach vo významných architektonických štúdiách v Rakúsku a Taliansku si v roku 2015 otvoril aj vlastné štúdio v talianskom Bolzáne. Viacero jeho spoločných, ale i samostatných projektov získalo ocenenia za architektúru, a to tak v Rakúsku, Taliansku či Nemecku. Ďakujem veľmi pekne za to ocenenie, som veľmi rád, ako veľa aj z tej mojej generácie, sme tu síce vyrastli, ale ako sa nám otvoril svet, tak nás to tam vonku veľmi zlákalo, ale je to veľmi príjemné sa takto vrátiť a som veľmi rád, že tie putá trochu ostávajú a nepretrhnú sa veľmi a ďakujem veľmi pekne ešte raz. V ďalšej kategórii cena mesta Levoča bola udelená 4 Levočanom a tiež kolektívu interného oddelenia nemocnice Agel v Levoči. Za ich fantastickú prácu počas uplynulých 2 rokov. Za veľké osobné nasadenie a obetavosť pri starostlivosti o pacientov počas pandémie COVID-19. Cena mesta Levoča bola udelená aj inžinierke architektke Magdaléne Janovskej. Za aktívny prístup pri obnove pamiatok zaradených do zoznamu svetového dedičstva UNESCO v meste Levoča. Cenu mesta z rúk primátora si prevzal tiež doktor pedagogiky Ján Ferko, predseda Denného centra seniorov, ale aj Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. Za aktívnu činnosť a prácu v prospech seniorov. Hlasovanie v mestskom zastupiteľstve rozhodli poslanci aj udelení ceny pre doktora medicíny Rastislava Osifa, primára hematologicko-transfúzneho oddelenia nemocnice Agel v Levoči. Za významné výsledky vedeckej a verejnoprospešnej činnosti, za propagáciu mesta Levoča doma i v zahraničí a za činnosť pri záchrane ľudských životov. Posledný v abecednom poradí v tejto kategórii bol kariérny diplomat a bývalý veľvyslanec vo viacerých štátoch doktor honoris causa Ján Valko, PhD. Za celoživotný prínos pri šírení dobrého mena doma i v zahraničí. Nakoľko zdravotný stav pána Valka nedovoľuje, aby tu bol dnes s nami, cenu prevezme jeho vnučka,
slečna Martina Mrázová. Tretiou kategóriou spomedzi udeľovaných ocenení bola cena primátora mesta, ktorú navrhoval inžinier Miroslav Vilkovský, primátor mesta Levoča, a udelil ju magistrovi Ladislavovi Gajdošovi, ktorý bol 17 rokov riaditeľom spojenej školy internátnej v Levoči a 3 roky pôsobil vo funkcii prednostu mestského úradu. Za mimoriadny podiel na rozvoji školstva zrakovo postihnutých a za celoživotný prínos v oblasti ochrany prírody a rozvoja poľovníctva. Cenu primátora mesta si prevzal tiež sochár, magister umenia Ján Lesňák. Za významný podiel v rozvoji kultúry, sochárstva, výtvarného umenia a za propagáciu mesta Levoča doma i vo svete. Posledným oceneným v kategórii cena primátora mesta bol bývalý grécko-katolícky farár v Levoči, magister Rastislav Višňovský. Za aktívny podiel na duchovnom a kultúrno-spoločenskom dianí mesta Levoča, za zásluhy pri výstavbe grécko-katolického chrámu ochrany Prasvätej Bohorodičky v Levoči a za ekumenizáciu kresťanských cirkví v Levoči. K blahoželania všetkým oceneným sa pripája aj televízia Levoča so svojimi divákmi. Celé podujatie spevom i hudbou spríjemnila prvá slovenská superstár Katka Koščová so svojím dvorným klávesákom, levočským rodákom Danom Špinerom.